hokejovom play-off väčšina hráčov siahne po overenej klasike. Neholiť si bradu. Ale Juraj Slavkovský? Ten sa rozhodol ísť úplne opačne. A svet už teraz čaká, kedy bude blondiakom. Áno, počujete správne. Slavko verejne vyhlásil, že ak Montreal Canadiens postúpi v tejto sezóne do play-off, odfarbí si vlasy na blond. A nie je to žart, ale úplne vážne hokejové rozhodnutie. Juraj Slavkovský, náš hokejový obor zo Slovenska, sa už v Montreale udomácnil. A čoraz viac ukazuje nielen formu na ľade, ale aj zmysel pre humor mimo neho. Počas rozhovoru pre médiá mu redaktor pripomenul jeho blondiatý výzor z detstva, keď pôsobil ešte v Košiciach. Juraj na to trochu žartovne, no zároveň seriózne reagoval, že ak Canadiens prejdú do play-off, bude z neho platinový blondiak. Myslím to vážne, ak to zvládneme, pôjdem do toho, povedal Slavkovský. Len si to predstavme. Juraj Slavkovský s vlasmi ako Eminem z roku 2000. Korčuľuje po ľade, rozdáva hity a dáva góly. Všetkým bude hneď jasné, že play-off dorazilo. Play-off vyzerá pre Montreal už takmer isté a Slavko tak môže aj vďaka vlasom žiariť v boji o Stanley Cup ešte výraznejšie. A viete čo? Možno týmto činom zavedie úplne novú play-off tradíciu. V NHL je dlhoročná tradícia play-off brada. Hráči sa prestanú holiť, až kým ich tým nevypadne. Ale čo ak teraz príde nová generácia? A tá si namiesto brady odfarbí hlavu na blond. Predstavte si, McDavid, Hughes, Bedard či Slavkovský. Všetci v play-off s blond hrivou. NHL by bola ako reklama na šampón. Tak čo hovoríte na Slavkov sľub? Tešíte sa na neho ako blondiaka v play-off? A hlavne mala by z toho byť nová tradícia? Ak chceš vidieť, ako bude Slavkovský vyzerať, daj like a sleduj ďalšie hokejové videá. Play-off ešte ani nezačalo a už máme o zábavu postarané. Díky, Juraj.